volebná miestnosť. Druhá volebná miestnosť. Dve volebné miestnosti. Toto je okrsok číslo 3. Dobrý deň. Dobrý. Ebe, takto si to urobím. Je tu predseda vzadu? Dobrý. Dobrý. A vy chodíte všade, nie? Áno? Chodíme kontrolovať. Dobrý, áno. Že by všetko prebiehalo v poriadku. A vy ste z Mestskej? Z Mestskej, hej? Mestskej. A vy ste tu za... Vy ste predsednička? Hej? Môžete si urobiť taký údaj? Áno? Predseda je kto? Á, dobre, ako v mužskom rode hovorím. Som povedal predsednička, vy hovoríte, že predseda. Predsednička. No, dobre. To je trojka volebný obvod, nie? Áno. Dobre. Tomu, Martin Daňo. No, lebo nepoznám vás, teda by som vedela, áno. Chodíme a robíme také po celom Slovensku, v niektorých mestách ešte dneska to isté deje, aby sme videli, že kde je koľko ľudí sedí v tých okrskových komisiách, že to nie je zbytočne veľa aj niekedy, viete, hej? Alebo za jakú stranu a tak, no, ujde 30 ľudí, to sedí, hej, ako nikto im to neupiera, ale či nie je čas sa zamýšľať nad... A dneska 30, koľko ich je tu? 28. To je trojka, to je tak? Áno. 28, tie zoznámy mi už posielajú z Mestskej komisie. A vaše meno je pani predsednička? Šíra. Šíra? A za akú stranu ste tu dneska? A to ma nemôže rozprávať. Prečo? Znači, už tu mám zoznamu, mi to posielajú teraz. Tak keď vám to pošlám, to budete mať. Čo je hanba povedať, za ktorú stranu sedíte tu? Ste tu za Smer? Statné, nie. Ani nie. Za strana Moderného Slovenska? Nie. Robíme to pre deti. Tak mám imenovať všetky to zoznamu? Ale nemenujte to. Ešte za čo potrebujete odo mňa? Nie. Meno, priezvisko. A strana, za ktorú ste? Nepoviete. A viete, no dobre, nepovedala. Ja si to nepovedala. Neviem, prečo to tajíte. Vy to zistíte. Ale viete to? Zrovna máte všetko. Ja viem, ale viete, za akú stranu ste tu? Samozrejme. Teraz sa stalo, že nevedela ani za akú stranu. Ale mi to príde také... Meno nepoviem, ale čo chcete? Teraz napríklad na Kaštanovej pani nevedela, za akú stranu tam je. Musela ísť pozerať. Ne? A tak ona, že som predsedne, nechce povedať. No dobre, OK. Dobre, čakaj, iba takto. Prosím? Áno, však teraz bola Mestskej, lebo chodíme takto po všetkých, ak som urobil taký si prehľad stručný. Taký budem hľadať ešte, hej. Dá sa myslieť, že bude tak možno 15 ľudí, ale všade 30, viete. No, fakt? 25 je zatiaľ minimum, 25. Majú dvaja, nie? Áno, áno. Je to tak. No, teraz sa zamýšľam, že keď náhodou je skutočne, aký tu je 30, či nevylosovať desiatich, hej, ale 30, je, tak to je... Nie, veď to nemôžem, tak nie. V Bratislave majú problém vôbec nazbierať piatich, tam ešte sa doplňa, hej. Hej. No. A čím ďalej na východ, tým to je horšie. Presne, tam je zlá ekonomická situácia, hej, tu ľudia nemajú ako žiť, nemajú výplaty, mzdy, dôchodky, hej, tak toto je jediná možnosť si prirobiť, lebo to nie je práca, hej, a to je tá tragédia, hej. No, ako ja vám poviem, že je to práca, aspoň my 20 minút ideme. Áno, tak. No, vy ste zapisovateľka z Mestského úradu, nie? Áno. No, dobre. OK. Tak. A vidíte, napríklad tuto, na SNPčku sú 4 volebné obvody. Môžem vás poprosiť, pôjdete za sem. Že tu sa píka 4 volebné obvody, hej? To je rekord Humennom. A v jednej budove sú 4 obvody, či tam bude 120 ľudí, prečo nerobili jeden obvod z toho, hej? Ono zákon hovorí, že z pravidla po 1000 ľudí sa robí okrsok, po 1000 pravidla, ale keď by bolo logicky zdôvodnené, že ušetríme peniaze, urobíme iba jeden obvod tej budove, tak mohol byť jeden obvod, jeden okrsok teda urobený, hej? No. Jaj, no nič to. No. No dobre, OK, tak idem ďalej. Pozrieme si vašu stranu, že ako ste. No. Aj iné osobné údaje. Dobre, tak aj vám, pani zapisovateľka, vám možno sa ešte uvidíme. Nie, aj tak není osobný údaj, strana ešte není osobný údaj. Ja sa smejem. V takej totalite ešte nie sme. Áno. Tak. Dovi.
Tak, dovi. Dovi. A čo to je to za značka MN? Ako keď je MN, keď je, že... Prezvisko aj nové. Áno. Že keď máte rozdelené tie zoznamy podľa mien, hej, že podľa toho. No dobre. A ráno si tu už od ktorej prišli? Od 5. alebo od 7. Kde je tá? Áno? Áno, od 5. A prečo od 5, keď ešte sa môžeme opýtať? Dobrý. Alebo pôjdem s vami sa opýtať. No. Alebo tu sa opýtame vás, že prečo od 5. otvárali miestnosti dneska? Že by nachystali miestnosť. Áno. Do 7. Lebo som počul takú teóriu, že keď sa robí od 5, potom je tam nejaká zvýšený nárok na nejaké diety, že či to je pravda, ale to ja neviem, ja sa pýtam. Nie, žiadne diety nemajú požiadne. No, niekto nám písal na stránku, neviem, viete. Že by mali nejaké diety, majú normálne otvorené. Ne, že tam je nejaký princíp, že keď je iba do 8 otvorené večer, že prišli radšej skorej, aby už mali od 5 písané, viete. Nie je to nič, že očívam ako členom. To iba tak skúmame po celom Slovensku, že jak ten princíp funguje. Nie, lebo miestnosti neboli nachystané. Áno. Robilo sa... Piaté do sebe musí byť táto miesto pripravená všetko. Ja viem. Len včera nám tam niekto písal niečo, to musím pozrieť na správu, čo nám tam písali. Aj to, čo to robili školenie, že asi by to malo prebiehať. No tak, kde si musel podpísať. Je 2 hodiny akurát tak. Dobre, tak ideme ďalej. Dovi. Ďalej by som chcela povedať, že nikto sa určite nesnažil manipulovať voľby ani sčítavanie hlasov. A to aj z toho dôvodu, že určite nikto z mestského úradu ani z mojej koalície, skôr by som povedala, že to bola úloha opozície, keď videli preferencie v televízii teatri, tak zrejme si povedali, že nič už nemôže byť, iba ak by sa voľby nevydarili. Vieme o tom, že mnohí behali s kamerami, priamo ovplyvňovali, pretože bežalo online vysielanie na internete, priamo ovplyvňovali svojimi otázkami, znervozňovali ľudí v okrskových komisiách a preto sa tým ľuďom je mi jedno, z akých politických strán boli. Preto sa ich chcem poďakovať za ich rozvahu, za ich slušnosť, za to, že naozaj hlasy počítali do neskorej noci.